všetkým našim priateľom a známym, ktorí nám venovali priazeň počas celého roku, želáme krásne a požehnané Vianočné sviatky. No a zároveň všetkým prajeme do nového roka veľa zdravia, šťastia, čo najviac úspechov a veríme, že sa so všetkými s vami stretneme teda aj v tom budúcom roku a dáme si za pohár dobrého vína. Na zdravie.